Dobre, Bekinkin tréning bude v tomto šorte. A idem trošku v kroku vám ukázať ten slalom. Poď. Nestúpajme. Poď. Choď. Poď. Hodná. Sadni. Poď. Beky. Oňo. Poď to biele. Tá, ja som vám kolmačky nenatáčala, mali sme aj kolmačky. A poviem vám, ak váš pes sa mu nedarí alebo niečo, pokiaľ nie ste nejaký fakt profesionál, že si to robíte podľa seba, ale fakt, nesílte ho, dosiahnite, že je úspech, hoď nejde z cvalu, choďte z klusu, dosiahnite svoj, nie že cieľ, ale už niečo, aby aspoň niečo ste trénovali. A nevzdávajte sa hlavne. A nebuďte zlí na svojich psov a všetko robte s ich súhlasom. Ideme na Oxer. Není vysoký. Poď, Beky! Poď! Preboha. Nevadí, pochváľte, dajte vám losku, nevriskajte. Neviem, či sa mi tento záber podarí, lebo má vás preskočiť, tak uvidíme. Čakajte. Beky? Poď. Beky. Poď. Beky. Hop. Hodná holka. Podarilo! Kyček. Ja ju teraz krokujem. Že Beky. Zase s tým kvázi podchvostníkom. Ale Rocketu už je celý bez seba. Takže všetky prípravy uvidíte v tom jednom spoločnosti a tie tréningy samostatne. Tak, Bekinčka bola skvelá. A to, čo som natočila, bolo fakt akože trochu, ale jak vás preskočila, tak som jej dala akože hneď pokoj. Dobrá, Beky. A ja som iba kus mimo vás trénovala. Tak, ideme odstrojiť.